Ahoj kamaráti! Všimli ste si, že predmety sú vyrobené z rôznych materiálov? Vydajte sa spolu so mnou na cestu po ich objavovaní. Keď zo škôlky odišli všetky deti domov, v triede ostalo úplne ticho. Len z pohovky sa ozval tichý hlások. Vstávajte všetci! Deti sú už preč! No konečne! Už som si myslel, že tu Férko prespí. My sme sa tiež tešili. Hurá! Konečne môžem rýchlo jazdiť a nikto ma nezastaví. Počuli ste, o čom sa učili deti? Hovorili o tom, z čoho sme vyrobené. Ja som vyrobený z dreva. A som z vás najlepší, pretože som tvrdý. Tvrdý síce si, ale vie sa predkloniť a zdvihnúť ruku? Ja som vyrobená z textilu a viem všeličo. Deti mi obliekajú aj šaty. Moc sa nechváľte, ja som kovový a najsilnejší zo všetkých. Aj my sme z textilu a vieme aj tlieskať. To teda nie. A ja som z kovu a narazím do teba. Ty! Čo to má byť? Vidíš, som silnejší, povedal kovový Báger. Vy ste síce silnejší, ale neviete postaviť domček ani zoologickú záhradu. My sme skladačky a sme vyrobené z plastu. Keď chceme, budeme autíčko a vieme byť aj bábika. Nehádajte sa. Ja som kniha. Som vyrobená z papiera. A som najšikovnejšia a najmúdrejšia. Papier sa vie veľmi ľahko ohnúť a vie sa aj pokrčiť. Psst, nechajme ich, nech sa dohadujú. A poďme sa spolu pozrieť na to, z čoho sú predmety vyrobené. Niektoré materiály sú prírodné, znamená to, že sa nachádzajú v prírode. A niektoré materiály vyrobil alebo upravil človek. Drevo patrí medzi živú prírodu. Je najstarším prírodným materiálom. Je tvrdé, vyrába sa z neho nábytok, používa sa na stavbách, vedia z neho vyrobiť hračky alebo vyrezávajú drevené sochy. Tohto koníka vypiloval Ujo Maroš. Použil pritom pílku a brúsny papier, ktorým ho pekne vybrúsil do hladučka, aby ste si neublížili. Potom ho nalakoval alebo namaľoval. A drevený koník Pejko je hotový. Aj iné hračky môžu byť z dreva. Napríklad kocky, stavebnice, sánky, bábiky alebo matrioška, či drevený vláčik. Zoberte si deti do ruky drevenú kocku. Povedzte mi, či je tvrdá alebo meká. Výborne, je tvrdá. Dá sa postrihať? Nie veru. Keď ju hodíme na zem, vyskočí ako lopta? Nie, takže nie je ani pružná. Zistili sme teda, že drevo je tvrdé a pevné. Pozrime sa, ako sa správa drevo vo vode. Nalejeme do pohára vodu a hodíme doň kocku. Čo myslíte, ponorí sa? Nie, drevo pláva na vode. Prírodný materiál je aj kameň. Kameň sa používa v stavebníctve. Na obklady, dlažby a iné. Aj hrady sa stavali z kameňa. Ďalší prírodný materiál je vlna. Získava sa spracovaním srsti niektorých zvierat, napríklad ovečky. Takáto vlna veľmi hreje, je jemná a chráni telo. Z ovčej vlny sa vyrábajú priadze a pletú sa pulovre. Spomeňme ešte jeden prírodný materiál a tým je hlina. Kedysi vyrábali ľudia z hliny nádoby. Aj dnes sa používa. Výrobky z nej sa vypaľujú v peci a vzniká keramika. A teraz sa pozrime na predmety, ktoré museli ľudia umelo upraviť pomocou viacerých látok.
Vedeli ste, že ľudia vedia z dreva vyrábať papier? Slúžia nám k tomu aj ihličnaté stromy. Tie sa spília a porežú na dlhšie guľatinky. Vláčik odvezie guľatinky do továrne na spracovanie dreva. V továrni sa drevo poreže na menšie kúsky. Z tých sa potom v sekačke poseká na štiepky. Aby vznikol papier, musí sa variť vo varni aj niekoľko hodín s pridaním chemikálií. Drevo sa potom zmení na celulózu. Po vysušení sa z nej oddelí voda, musí sa ešte vysušiť a papier je hotový. Papier sa dá krčiť, je ohybný a dá sa skladať, strihať, dá sa na neho kresliť. Vyrábajú sa z neho zošity, knihy aj noviny. Veľa hračiek je vyrobených z plastu. Plast je materiál, ktorý upravil človek. Z plastu sú napríklad kocky, plastové fľaše, nafukovacia lopta, plastový hrebeň, plastová stolička, detský plastový košík. Všimli ste si, že plast môže byť krásne farebný alebo priehľadný? Chyťte ho do ruky a zistite, či je ťažký alebo ľahký. Skúste ho dať von. Čo myslíte? Zmení sa jeho farba vplyvom počasia? Čo sa stane, ak ho namočíme do vody? Urobte si tieto pokusy s pani učiteľkou, maminkou alebo oteckom. Niektoré predmety a hračky sú z kovu. Kov je človekom upravený materiál. Do jednej ruky si zoberte plastovú fľašu, do druhej kovové auto. Čo myslíte, ktorý z týchto predmetov bude ťažší? Správne, kovové auto. Ak necháte kovové autičko vonku na dvore, vplyvom počasia počase zhrdzavie. Iné predmety sú zo skla. Tie tiež vytvoril človek. Čo myslíte, deti? Prečo nie sú zo skla vyrobené hračky? Máte pravdu. Sklo je veľmi krehké a nebezpečné, preto s ním môžu manipulovať iba dospelí. Čo sa však deje s predmetmi, ktoré nepotrebujeme? Plastové fľaše, vypité plechovky, sklené poháre, prečítané noviny. Takéto predmety triedime a vhadzujeme ich do kontajnerov, ktoré stoja pri domoch. Plasty vhadzujeme do žltej nádoby. Sklo, ktoré nepotrebujeme, do zelenej nádoby. Kovy a plechovky vhadzujeme do červenej nádoby a papier do modrej nádoby. Tieto nepotrebné veci sa recyklujú, to znamená, že sa použijú na výrobu úplne nových vecí. O recyklácii si môžete viac pozrieť v našom videu Deň Zeme. Tak si zachováme našu prírodu krásnu a čistú. Na záver sa pozrieme, čo ste si zapamätali. Materiály, ktoré nájdeme v prírode a môžeme z nich niečo vytvoriť, sú prírodné. Ktoré sú to? Kameň, drevo, vlna, hlina. Výborne, deti. A čo patrí medzi materiály, ktoré upravil človek? Plast, sklo, kov, papier, textil. Vráťme sa ešte k našim hračkám v škôlke. Z akého materiálu je vyrobený koník?
Z dreva správne. A z čoho je vyrobená bábika? Ak ste povedali, že z textilu, mali ste pravdu. Z čoho vyrobili tento vláčik? Z dreva, výborne. Aj robot by chcel vedieť, z čoho je vyrobený. Z kovu, veľmi dobre, deti. A z čoho vyrobili knihu? Z papiera. A nakoniec tu máme farebné skladačky. Z čoho sú vyrobené? Z plastu, výborne. Ste šikovné, deti. Ale na dnes je to všetko. Uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!